Spoločnosť StarUp sa venuje výskumu a vývoju materiálov nahrádzajúcich konvenčné materiály v infraštruktúre od roku 2014. Výstupom týchto aktivít v spolupráci s univerzitami z viacerých krajín je aj vybudovanie závodu pre výrobu kompozitných materiálov na báze bazaltu. Závod je vybavený plne automatickou pultrúznou linkou. Pre materiálové vstupy, živice je dôležitá stála teplota a bezpečné uskladnenie. V susediacich priestoroch sú uložené formy pre výrobu jednotlivých profilov. So skladom živíc susedí priestor pre miešanie tekutej zložky výrobných vstupov na špeciálnom miešacom stroji so všetkými bezpečnostnými opatreniami. Rezačka rohoží je samostatnou jednotkou vo výrobnej hale, ktorá sa používa na presné delenie rohoží pre výrobu presných profilov s vyššími požiadavkami na fyzikálno-mechanické parametre vyrábaných profilov. Samotná výrobná linka začína regálmi na uloženie bobinov, cievok s čadičovým vláknom. Vlákno priamo z tohto regálu odchádza cez vodiace trne do vane, v ktorej sa ponára do nahriatej a namiešanej živice so všetkými prísadami. Vlákna sú ťahané z vane a sú smerované do formy, ktorá zodpovedá tvaru vyrobeného profilu. Na záberoch vidíme formu pre výrobu tyče s priemerom 12 mm. Výrobná linka je plne automatizovaná. Na ovládacom paneli obsluha nastaví všetky parametre výroby. Rýchlosť posuvu, výrobný ťah, upínací tlak a ďalšie. Vlákna a profily uchytené v pohyblivých chápadlách, ktoré sa posúvajú zvolenou rýchlosťou, dostávajú profil na pílu, ktorá delí vyrobený profil na požadované dĺžky. Profil sa následne dostáva na valčekovú trať, odkiaľ je odobratý obsluhou. Súčasťou závodu je aj výskumno-vývojové a testovacie laboratórium so špičkovou výbavou. Napríklad trhačka, prístroje DMA a DMC. Ale aj ďalšie vybavenie umožňuje vývoj, testovanie a modifikovanie receptúr a výrobu presných výrobkov na základe požadovaných parametrov.